Partneri relácie Turtlevax, Slovakia Ring, JBL, Servint a Benzinol. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Tento program vám prináša Škoda Octavia novej generácie. Príjemné sledovanie vám želá dezinfekcia Profex Antivírus od spoločnosti DF Partner. Tento program vám prináša Hyundai Tucson Smart. Hyundai. Dobrý deň, vítajte pri sledovaní dnešného autosalónu. Účinkujúci Toyota Corolla Trek, Audi A6 Plug-in Hybrid a tento fešák Seat Tarraco 1.5 TSI Eco. Predaje aut v poslednej dobe poklesli, a to poriadne hlboko. Jednou z mála značiek, ktoré sa to až tak netýka a drží si svoje predajné čísla, je japonská Toyota. Ľudia pravdepodobne začali pozerať po spoľahlivých a úsporných autách a takéto modely má Toyota, tak by sa dalo povedať, že ani nejakú novinku nepotrebuje. Nie je to ale pravda, pretože práve v tejto ťažšej dobe prichádza taký nový derivát najpredávanejšieho modelu v histórii automobilizmu, a to modelu Corolla. Je to neuveriteľné, ale práve model Toyota Corolla drží rekord v predajnosti. Za celý čas od roku 1966, kedy prišla na cesty, až po túto 12. generáciu sa jej predalo viac ako 47 miliónov kusov a tento rekord už Corolle asi nikto nezobere. A tuto dnes máme ďalšiu Corollku. Je to taký derivát Toyota Sports Touring, po slovensky kombi. Toto je Toyota Corolla Trek. Je to model, ktorý vznikol takou marketingovou spoluprácou s výrobcom bicyklov Trek. Na prvý pohľad nevyzerá, že sa nejako líši od klasickej Corolly kombi Sports Touring, ale toto je taký medzistupeň medzi klasikou a SUVčkom alebo crossoverom, pretože jednak je oplastovaná, chráni karosériu, ale čo je podstatné, jej svetlá výška je zdvihnutá o 20 mm, takže skutočne na takú ľahšiu poľnú cestu sa dá vybrať úplne bez problémov a dokonca v meste asi aj lepšie zvláda tie obrubníky. To oplastovanie spodnej časti karosérie alebo trošku iná mriežka chladiča, to sú také tie najviditeľnejšie zmeny na Corolle Trek. Tých ostatných zmien už je menej a sú len v interiéri. Ďalšími sú takéto kovové lišty na spodných právoch dverí, ďalej veľmi pekné sedadlá, dvojfarebné prešívané, môžu byť len v Treku, a ďalšou takou dekoráciou je imitácia dreva na palubnej doske, ale to by som kľudne oželel. Interiér je charakteristicky skutočne veľmi dobrým spracovaním a kvalitnými materiálmi. Takmer celá prístrojová doska je mekčená, lakťová odpierka posuvná, takže naozaj mi tu nič nechýba, pretože tie najdôležitejšie veci ostali pekne na tlačidlá. Je tu veľká centrálna dotyková obrazovka, keby až tak netrčala, tiež by som bol spokojnejší, ale takto je to teraz v všetkých Toyotách. Podstatné je to, že musíte klikať minimum, pretože podstatné veci na tlačidla alebo ďalšie informácie si vy viete vyvolať a zobraziť na displeji pred vodičom cez tento multifunkčný volant a tam nájdete všetky údaje. Čiže skutočne s tou obrazovkou nemusíte stále niečo riešiť. Je tu dostatok priestoru, to veľké auto, je to Sport Touring, čiže kombi. Jediný rozdiel medzi klasikou a autom s hybridným pohonom, tak ako máme my, je minus 15 litrov v batožinovom priestore, ale aj tak. Základ 596, tento hybrid 581 litrov a to je veľmi slušná hodnota. Ako sme spomínali, my máme hybridnú verziu, aj keď základná ponuka je benzínový štvorvalec s objemom 1,2 litra s výkonom 85 kW. Ale potom sú tu ešte na výber
dva benzínové motory, ktoré pracujú v hybridnom systéme, a to 1.8 a 2 liter štvorvalcové benzíny, 1.8 výkon 73 kW a tento silnejší, to je taká novinka, 2 liter má 112 kW. Celá hybridná sústava je spojená s bezstupňovou prevodovkou CVT. Niekto môže na tieto prevodovky frflať, môže mať pocit električky, ale na druhej strane jednak skutočne necuká. Keď chcete prudko zrýchliť, tak ten hluchý moment tu nie je takmer žiadny a pravdepodobne aj preto to Toyota dáva do svojich aut, že CVT prevodovky sú menej náchylné na poruchy. Na dvojlitrový motor s hybridnou sústavou udáva výrobca spotrebu podľa VLTP normy 4,8 litra benzínu na 100 km až 5,3. A pri tomto aute sme sa skutočne do údaju výrobcu dostali, pretože za 5,2 litra alebo 5,3 litra sa dá jazdiť veľmi ľahko. A už keď mám na ukazovateli 5,4, 5,5, tak mám pocit, že jazdím jak nejaký hulvát. Skutočne stále, aj keď sa plachtí, ako náhle dáte dolu nohu z plynu, tak tá energia sa rekuperuje a nabíja sa tá batéria. Aj keď na ten čisto elektrický pohon samozrejme toto auto prejde zhruba 3 až 4 km, tak ten zmysel v meste skutočne má, pretože tam minimálne 50% času ide na elektrický pohon. Moja jediná výčitka k tomuto autu môže byť tá, že napriek tomu, že má zvýšenú svetlú výšku o 20 mm, tak to sedenie v tomto aute je také nízke. Čiže starší vodiči ako ja už sa sem trošku ťažšie dostávajú, takže jednoznačne toto auto je určené pre mladých, aktívnych a kto potrebuje vyšší posed, tak aj to si vie v Toyote vybrať. Koncepty sú korením automobilového sveta. Vyháňajú z neho nudu a prinášajú fanúšikom motorizmu malý náhľad do budúcnosti. Nedávno milovníkom krásneho dizajnu urobila radosť automobilka Mercedes-Benz. Predstavila koncept Vision AVTR, ktorý poriadne podráždil našu predstavivosť. Ide o komplexný koncept. Spája prepracovaný dizajn s hypermodernou technológiou a vonkajšie tvary s vnútornými tak presvedčivo, až to pôsobí hypnoticky. Mercedes sa netají tým, že ide o vizionársky projekt, nazerajúci do budúcnosti automobilizmu. Plne elektrifikovaný koncept čerpá energiu z recyklovateľných akumulátorov. Na ich výrobu boli použité materiály vyrobené na organickej báze a sú bez vzácnych zemín či kovov. Časť z nich je kompostovateľná. Vďaka tomu Mercedes oberá kritikov elektromobility o množstvo negatívnych argumentov. Zadná časť konceptu pripomína živé zviera. 33 klapiek sa tvári ako šupiny plaza, ktoré reagujú na pokyny vodiča. Vďaka tejto transformácii je Mercedes rovnako dobre použiteľný pri cúvaní, ako i pri jazde dopredu. Automobilka sa pri vývoji vozidla snažila dbať, aby sa jej dielo stalo čo najviac nezávislé na fosílnych palivách. A to nie len pri pohybe, ale aj pri výrobe. Ekológia sa bez kompromisov prediera dopredu. Aj interiér je vyrobený z čo najviac ekologických materiálov. Je futuristický a tvoria ho najmodernejšie technologické vynálezy. Koncept sľubuje nevídané parametre, nabitie za 15 minút a dojazd až 700 km. Výkon viac ako 350 kW dáva tušiť, že ak by bol Vision reálnym automobilom, bola by z neho výborná šoférska hračka. Aj akumulátor s kapacitou 110 kWh sľubuje bezstarostnú jazdu za hranice bežného života s elektromobilom. Podobného auta sa však na cestách zrejme nedočkáme a aj teraz ide len o dizajnové cvičenie. O to viac sme však spozornili pri parametroch, lebo tie napovedajú oveľa viac o budúcnosti elektromobility.
Seat Tarraco je stredne veľké SUV, je to Španiel, ale trochu klame telom, pretože je to tak trochu aj nemčisko, a to je dobré, pretože patrí do koncernu VW a koncernové auta aspoň niečo vydržia. Každé Tarraco, aj toto, v základnom vybavení Style má full LED svetlá. Sú zaujímavé tým, že diaľkové sa nerozsvecujú tým, že by sa rozsvecovali diody, ale preklápa sa celý LED segment. Je tu pohyblivá šošovka. Kto hľadá, ten nájde. A v tomto prípade je to obrovský až 760-litrový kufor. Tarraco môže byť dokonca až 7-miestne. Toto je 5-miestna verzia. Obsluha je veľmi pohodlná, jednoduchá. Sedadla možno sklápať, alebo operadla aj z kufra. A tu je taká jedna vtipná pomôcka na ukladanie veci. Zadní pasažieri sa naozaj nemajú na čo sťažovať, tak toto tu je kráľovstvo, pretože zadné sedenie možno nielen posúvať, regulovať sklon operadiel. Deťurencom tu poslúžia takéto letecké stolíky. A ak je šofér veľmi, veľmi unavený, tak si tu môže aj pospať. Naozaj malá spálňa. Koncernový dizajn pokračuje palubným panelom a aj prístrojovým štítom, ktorý je plne digitálny. Digitálny kokpit má niekoľko grafických zobrazení, ktoré si možno veľmi ľahko meniť na volante, a to tlačidlom View. Praktické, volant je vzdušný, dobre padne do ruky. Stredný infotainment je na dotyk, ale sú tu aj hardwareové tlačidlá, či je to klimatizácia. Veľmi dobre, že je tu aj ovládanie audia na otočný ovládač. Čo sa týka sedenia, príjemné veľkoryso riešenie aj s poťahmi a s čalunením. Ak sme hovorili o LED svietení, tak toto využili v celom vozidle, či už je to aj stropné svietenie, či sú to aj zadné svetlá, dokonca aj cúvanie, aj osvetlenie evidenčného čísla, tabuľky, to všetko je na LED, takže šetria aj energiou. A konečne sú tu naozaj veľkorysé odkladacie priestory vo dverách aj na takúto fľašu. Štartovanie už pulzuje, to znamená, že s Tarracom sa dá jazdiť aj športovo, hoci ide o základnú motorizáciu 1,5 TSI Eco s výkonom 110 kW. Je to veľmi príjemný motor a Tarraco s touto motorizáciou môže byť len s pohonom predných kolies. Výborne odlučnené, naozaj pohodlná jazda aj vďaka veľkému rázoru osy kolies, čiže nad nerovnosťami sa Tarraco nejako nepozastavuje. Tento motor je zaujímavý aj tým, že v režime plachtenia sa vypínajú dva valce, čo vodičovi ukáže nápis na prístrojovom paneli. Je spriahnutý so 7-stupňovou dvojspojkovou automatickou prevodovkou a tu sa pozastavíme, pretože dekády si výrobcovia vystačili so 4 stupňami. Potom v 90. rokoch prišiel Mercedes so 7 stupňami, v 2006. sa prihlásil Lexus a už mali automaty 8 stupňov. No a už sa začali preteky so zvyšovaním počtu stupňov, či už GM, Ford alebo Hyundai, s vývojom vlastných až 10-stupňových automatických prevodoviek. Ale odborníci, respektíve tradičný výrobca ZF, tvrdí, že takou prirodzenou hranicou je 9 stupňov. Áno, čím viacej stupňov, tým je to jemnejšie radenie, ale súčasne sa zvyšujú aj výrobné náklady, viac dielcov a možnosť prípadne nejakej poruchy. V každom prípade Tarraco s viacprkovou zadnou nápravou je sebaisté aj v zákrutách, možno s ním jazdiť aj v teréne a prekvapuje výbornou spotrebou. Borci dokonca dokázali jazdiť až pod 5 litrov. My sa uspokojíme s tými 7 litrami, ale v cykle 5, respektíve 6 až 8 litrov je to absolútne dízlové, naftové jazdenie. Super. Čo sa týka bezpečnostných prvkov, tak naozaj nešetril. Je tu adaptívny tempomat, ktorý si udržiava vzdialenosť od objektov vpredu. Prednárazový systém zabrzdí pred prekážkou vpredu. Tarraco registruje cyklistov, chodcov, stráži jazdu v jazdnom pruhu. Konštatujeme, že Seat Tarraco aj v takomto v úvodzovkách najjednoduchšom vybavení Style má toho naozaj dosť, či je tu elektronická parkovacia brzda a všetky tie spomínané systémy, takže netreba preplácať za niečo, čo dostaneme už v sérii a je toho naozaj požehnanie.
Skvelé výsledky po nárazových testoch Euro NCAP suverénne katapultovali Tarako na pozíciu najbezpečnejšieho Seata spomedzi všetkých testovaných modelov tradičnej španielskej automobilky. Audi A6 vám určite netreba nejako zvlášť predstavovať vo vyššej strednej triede v segmente manažerských prémiových sedanov. Je to totiž skvelá voľba. Už na prvý pohľad vám udrie do očí, čo je silná stránka A6. Je ňou dizajn. Auto pôsobí štíhlo, dravo a pritom dôstojne. A keďže Audi dobre vie, čo robí, tak superlatíva možno očakávať aj v interiéri. Skvelé vybavenie, výborné spracovanie, prvotriedne materiály. A6 je rovnako dobré šoférske auto, ako aj auto pre toho, kto sedí na tomto mieste pre VIP manažérov. Priestor na zadných sedadlách bude vyhovovať aj dlháňom. Pochvalu si zaslúžia materiály. Alcantara je príjemná na dotyk, nešmíka sa a dodáva interiéru nády športového luxusu. O nič neprídu ani pasažieri vpredu. Sedadlá majú dobrý rozsah nastavení, takže si svoje miesto nájde skutočne každý. Bohatá výbava robí zo šoférovania A6 sviatok, zážitok i relax. A neby tých šialených nálepiek na dverách, tak okolie a dokonca ani posádka by si neuvedomila, že to je plug-in hybrid. Dokonca ešte ani to označenie 55 TFSI nič neprezradí. Až to Ečko za tým a táto ešpezetka čudnej farby vám prezradí, že predsa len tu je niečo iné. Tak poďme na to. Na tamtej strane sa tankuje benzín, ktorý potrebuje dvojlitrový štvorvalec. No a tadialto zase elektrika, ktorú potrebuje akumulátor s kapacitou 14,1 kWh. No už takto zvonku sa ale nedá zistiť, ako ten plug-in hybrid funguje, ako jazdí. A preto si idem týchto 270 kW vychutnať za volantom. Tých 270 kW je systémový výkon. Samotný dvojliter má výkon 185 kW. A spoločne to funguje naozaj veľmi dobre. Maximálny krútiaci moment celého systému je 500 Nm. Pri zošliapnutí plynu až na podlahu zistíte, že A6 plug-in hybrid je poriadny strelec. Auto sa do dynamiky zbiera ochotne, nenútene, hladko a nehlučne. Dlhé pracovné cesty sú za odmenu. Za tú lahodnosť môže dvojlitrový benzín vďačiť aj tomu elektromotoru. Ten mu pomáha v nižších otáčkach alebo pri rozbiehaní sa a skutočne dáva celému tomu pohybu takú lahodnosť, takú príjemnú, zamatovú, až návykovú zamatovú charakteristiku. Napriek tomu, že je to 5-metrová limuzína, je obratná a aj v serpentínach si užijete dosť šoférskych emócií. Ako správny plug-in hybrid dá sa nabíjať a elektromotor dokáže fungovať aj autonómne. Výrobca sľubuje dojazd niečo cez 50 km. My sme zvládli viackrát po sebe do 45 km. To je však celkom dobrý údaj. Prídete po dlhej štreke v diaľničnom tempe do mesta a potom budete využívať nabitý akumulátor. A práve v takomto režime mi plug-in hybrid dáva obrovský zmysel. Na dlhé cesty, pohodlne, bezpečne a bez stresu, že by vám došla elektrika a potom v meste ticho a bez smogu. Zvlášť mi to dáva zmysel vtedy, ak v tom meste máte kde nabíjať. Na 100% sa mi podarilo nabiť akumulátor za najmenej 2 hodiny, za najviac niečo okolo 6 hodín. To znamená, že ak prídete domov, večer si to dáte do siete, ráno máte plných zhruba 50 km na elektriku. Ste zvedaví, koľko to žerie však. Keď sa do celého diania elektromotor zapájal najmenej, tak priemerná spotreba sa mi ustálila tesne pod 7 litrov. Keď sa zapájal najviac, tak som atakoval 3-litrovú hranicu, presne 3,4 litra. To je skvelé však. Svoje si vypýtal samozrejme aj elektromotor. Priemerná spotreba elektromotora oscilovala od 3 kWh do 15 kWh. Tieto výsledky som dosiahol s rozumnou nohou a rozumnou dynamikou. Ešte sa to dá všetko aj inak. Ale to už je iný príbeh. Ahoj!
Dynamické jazde sa A6 vôbec nebráni. Celkom umne maskuje veľkosť i váhu a s pohonom všetkých kolies je na horských serpentínach skvelým nástrojom na vyčarovanie úsmevu. Auto sa v rýchlych manévroch nepriečí vášmu pokušeniu a nejako vás preto neupozorní, že už si kazíte sympatickú plug-in hybridnú spotrebu. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že BMW Garmisch bolo navrhnuté v dizajnovom centre Bertone. A bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleových magazínov Exkluzív a Exkluzív Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, autokozmetiku Turtle Wax od spoločnosti Topspol, 200-eurový šek na nákup garážovej brány, darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko, 4 litre motorového oleja Castrol od spoločnosti Servint, kvalitné Bluetooth slúchadlá JBL Tune 500 BT a 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či má Audi A6 55 TSFIE pohon len zadných kolies. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Legenda medzi automobilovými výrobcami, nemecké Porsche si svoje renomé vydobila hlavne modelom 911. Aktuálne vyrába v 8. generáciu a napriek tomu, že Porsche ostalo pri jeho výrobe verné základnému konceptu uloženia motora i tvaru karosérie, od roku 1964 poriadne narástla. Na cesty Porsche poslalo viacero karosárskych derivátov, medzi nimi obľúbený typ Targa, ktorý je akýmsi medzistupňom medzi coupé a kabrioletom. Automobilka verziu Targa predstavila v roku 1965 a na frankfurtskom autosalóne spôsobila veľký rozruch. Ani coupé, ani kabriolet, auto, ktoré je pri prevrátení stále bezpečné a pritom poskytuje emócie ako auto bez strechy. Názov karosérie tohto typu našiel inšpiráciu v talianských pretekoch Targa Florio, kde si Porsche vyjazdilo viacero triumfov. Prvé tri generácie modelu 911 mali Targu v pôvodnom spracovaní, až štvrtá generácia s kódovým označením 993 priniesla prvú väčšiu zmenu. Strecha už bola zo skla a automobil prišiel o typický ochranný oblúk z raných modelov. Ten sa vrátil až v 7. generácii. V poradí 8. 911 sa tiež dočkala Targy. Bola však predstavená online, keďže tohtoročné autosalóny boli zrušené pre celosvetovú pandémiu koronavírusu. No zdá sa, že 911 to nijako neublížilo. Dizajnéri vytvorili moderný automobil s legendárnym rodokmeňom, ktorý umne odkazuje na bohatú minulosť značky. Na dnes všetko. Sľubujeme aj na budúce veľké novinky, ale nezabudnite na súťaž, archív a internet. Dovidenia, do počutia. Partneri relácie. Turtle Wax, Slovakia Ring, JBL, Servint a Benzinol. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Tento program vám priniesla Škoda Octavia novej generácie. Príjemné sledovanie vám želá dezinfekcia Profex Antivírus od spoločnosti DF Partner. Tento program vám prináša Hyundai Tucson Smart. Hyundai.